Dámy a páni, zdravím a vítam vás späť pri Mafii Definitive Edition. Toto je 12. epizóda a v minulé epizóde sme sa pustili do otvoreného konfliktu proti Morelovi a jeho bande. No, ono. Reálne to začal Morello po tom, čo zautočil na Salieriho v tej reštaurácii, ale tak je nám všetkým jasné, kto túto vojnu vyhraje a dokončí. A momentálne sa ideme pustiť do Morellovho brata Sergia, taktiež známeho ako Bastard so šťastím, ktorému dnes, 13. mája, ja dúfam, že kvieteň je maj, 1935, ukážeme, že jeho šťastie končí tam, kde sa Tommy Angelo začína. Každopádne, dámy a páni, ďakujem za podporu u predošlej časti aj u tých minulých. A je čas sa do toho pustiť. Takže na konci minulé epizódy nám dal Vincenzo nejakú tú malú bombičku. Nejaký ten malý výbušný darček, ktorý musíme nastražiť Parchantovi pod auto. Jak sa k nemu jenom dostanu? A do prdele. Deš niekam? Nejdem nikam, len taká malá prchádzka s výbušninou. Do prdele, vrať sa k svému cíli, ja nemôžem obísť ten plot a to akože čo mám spraviť. Ok, možno tu predsa len spôsob, jak to obísť, bez toho, aby som musel ísť tak ďaleko. Nejdem nikam. Kam by som šiel? Ok. Toto mi príde až moc jednoduché. Ja neverím, že mi to takto vyjde. Keď mrdnem tam tú bombu už teraz, alebo zaškretím toho Parchanta? Ty vole, tam sú ľudia na tej ulici, takže ja to tam asi mrdnem rovno teraz a no, odídem rovnakou cestou, jak som prišiel. Bez toho, aby si tento kokotko niečo všimol. Takže späť cez plot. Collectible. Tak, jedna kozatá pani a fičíme preč. Tak, je čas zavolať manželke a dcere. Jo, budu doma na večeři. Nechceš si o víkendu zatančiť? Holku by sme mohli nechať u dedy. Jo, sem tady. Pane Bože. Hej, stúj! Ne, to ne. Pane Bože, Bože môj, Pane Bože. No tak, zvedni to, zvedni to. Vinny, je to špatný. Hele, seber se, Tome. Co se stalo, stalo se. Teď už s tím nic nenaděláš. Sergiovi už ale štěstí došlo. Co? O čem to mluvíš? Sam s Paulím ho našli. Právě je v restauraci u Georgiho. Musíš se tam co nejdřív dostat. Jo. Ale do prdele, no síce Sergiovi práve došlo šťastie, ale no jeho manželke hádam, práve došiel život. Ty vole, posledný akt šťastia toho bastarda. To si fakt robíš prdel. No? Takže zabili sme nevinnú osobu. Toto to bude Tommyho žrať nejakú dobu, ale tak hej, v takomto biznise sa také chyby stávajú, ale ty vole. Najhoršie je to, že no, nikto Tommyho nebude chápať, maximálne tak Sara, pretože ty vole, Pauli, Sam, Salieri určite a aj Vincenzo takéto chyby už zažili, takže oni mu proste povedia, zober sa a pokračuj. No čo už, čo sa stalo, to sa stalo. Ale teraz sa musíme dostaviť do reštaurácie, kde tentokrát dostaneme Sergia. Tome, si v pořádku? Jo, to tá bomba, podělalo sa to. To probereme pozdejc, teď musíme dostať toho zmrdá. Jdeme! Co to je?
Pan Salieri se dává poroučet! Ne! Zaste ty šašky! Chystal sa práve Pauli vystreliť na tú žensku, ktorú držal Sergio jak ten štít. Tule Pauli, akože... Myslím si, že my sme trošku väčšie profesionáli, že nie sme zasraná Morelová banda krvilačných goril. Ty vole, tak tento Parchant má moves. No to dúfam. Keď majú tu niekde lekárničku? Bolo by dobré, ak by tu bola. To je hovnú. Ja hľadám náboje. Ty vole, asi vezmem tú brokovnicu, tak to vyzerá. Ja fičím ma preč. Takže prebie to Tommy. No ty vole, to som vymenil Thompson s 10 nábojmi za broku so 4 brokmi. To je sračka, ty vole, tam je ešte jeden. Ja dúfam, že není, ale tak sa mi marí, že hej. Ty vole, to mi fakt najdlhší takedown si si vybral. Do prdele nikoho nezaujíma tvoj baseballový odpal. Ale collectible. Tak to lekárnička ešte nejakú dobu počká, alebo no, Sergio. Kde to máme? Kde to je, kde to je? Tak, detektívny komiks. To som to proste nemohol nechať, to samozrejme mám svoje priority zrovnané, je vidno. Dostaňte mne odsáď! Je pryč! Jen ho sej mi, Tome! Pojď! Musíme zpátky do auta a dohnat toho pitomce, než se nechá zabít! Ty vole, Tommy! 0% prostě váhne a rovno sadol na tu motorku. A fičíme za ním. Ty vole, nehovoril Vincenzo, že Sergiovi práve došlo šťastie? Pretože ty vole, toto by nevyzerá tak, že by mu to šťastie nejak dochádzalo, ale k čomu dôjde je to, že no, moja kopačka skončí na vinnýho ksichte, keď mi ešte raz povie takúto sračku. Ešte raz a lepšie. Ideálne by bolo, ak by som si strážil tú rýchlosť, pretože ja ho nutne nemusím dohnať, ja ho musím, si myslím, sledovať. No, píše drž tempo, takže nemyslím si, že musím mu nutne lízať prdel. Ty vole, to je jaký sračkový, to je len 30-kový limiter na motorke, no to ma poser. No a dúfam, že tam je nejaká tolerancia, pretože Parchant docela uháňa a ja s mojimi životmi a s touto motorkou si fakt neverím momentálne. Skurvené auto. No samozrejme ešte zasraní vodiči mi budú prekážať. To bolo to tak hovno. Ok, vidím tam zelenú bodku, takže to by mal byť Pauli a Sam. Tak za ním! To som fakt rád, že tam ste vy. Tak prosím, držte si s ním vy to tempo, pretože ja s touto sračkou si musím držať také... To sú čuráci! Hej, ty vole, ono možno niekedy sa mi šmykne volanda, nabúram, ale ono je... Tu práve bolo vidno, že aj tak som najlepší šofér v Salieriho bande. Keby mňa by fakt zaujímalo, jak dlho ho budem sledovať. Dúfam, že nie extra dlho. Ty vole, vezmem ten skok... Ja nejdem tou rampou. Ja viem, jak by to skončilo. Bolo by to síce cool, ale čo by nebolo cool, by bol môj ksicht pod môjim koles... Ten hydrant nebol tak tvrdý. Ak to tvrdí, že hej, tak klame. Prečo tu je 70 000 ľudí na ceste? Huh. Co děláte vy, hovada? Zapte toho zvedá! Ty vole, slušné to mi. No ja som to trošku strihol, pretože... No, aby som ušetril čas, pretože táto naháňačka bola nudná, nebol tu žiadny dialog. A aj tak smrť skončil v tejto... ...industriálnej štvrti. Takže to je jeden. A vzhľadom na moje životy, ja si musím fakt dávať pozor. To prdele, to fakt. Teraz. OK.
Pardon za menší lag, dámy a páni, len som čekoval, či mi beží nahrávanie. Nebude múdre vychádzať z krytu teraz. Prestrelím to auto? Ty vole, to asi neprestrelím, ono, o to som sa pokúšal už minule a vyšlo mi to, ono nevyšlo. OK, toho Thompsona si prosím vezmem. Ten revolver som nechcel. Prosím Tommy, vezme si naspäť tú 1911, do ktorej... OK, našťastie furt mám náboje, takže sme Gucci. A máme tu rovno aj lekárničku. Čo je nádhera. Takže, no, ľahko nad polku životov nie je moc dobré, ale... Ale tak hej, lepšie než minimum. Ja ti prevrtám, ty parchant, ja ti prevrtám, ty vole, no tak... OK, po tomto výkone moje slova nezneli moc presvedčivo. Ďalší zbytočný molotov. OK, skrytu do krytu, Tommy. Musíme si dávať pozor. Tak, prebíj tých 5 nábojov, ale sniper! Ty hovedo. OK, ja radšej budem dávať pozor na tie jeho výstrely. To bolo ešte dobré, že ten odraz toho, tej optiky vám dáva tak trochu najavo, kedy smrť vystrelí. Moje Fortnite reflexy sú docela použiteľné teraz. To prdele, nespomenul som ja práve Fortnite počas toho, čo hraje Mafiu. Je mŕtvy? Prosím, no konečne. Keď môžem obehnúť túto sračku? Ty vole, možno vybehnem na strechu, ak by to hra povolí, to by bolo cool. Hra, no tak, ty vole, Tommy. OK, snažil som sa byť trošku kreatívny, ale... Nevyšlo to. OK, hlavička. No aj tie náboje doti... On furt není mŕtvy, alebo tam prišiel ďalší? Ty vole, to sú čuráci odolní. Buď to, alebo ich je veľa. Vole, to netrafím, ono sa to docela kyváca zo strany na stranu. A ten zmrd ani nestrieľa z nejakého dôvodu. Tak vykúkneš via... Konečne, ty vole, To bol ale porod, snaží sa trafiť tento headshot. OK, za auto. Tak, výbušný barel. Zabilo to aspoň jedného, prosím. Povedz mi, že aspoň tento výbuch nebol absolútne k ničomu. OK, ja potrebujem náboje. Beďme s nábojmi. Tak, poď. Poď, Gockovi. Kam se podiel? Není tady, kurva. OK, chlapci, len poďte na ten most. Tak, to je jeden. To je ďalší zbytočný molotov. Teraz mi tá AI fakt pomohla. Ty vole, on uhorel. Teraz som ho... pekne brutálne. OK, zatiaľ dobré. Trafil som ho? No asi hej, ale nebol tam ten hit marker. Tam sa skryl, aha, tamto. Nádhera. OK, barel. Čo mi tak trošku mu to lízlo chrbát a prdel. Tak je mŕtvy? Hej, tady! To prdele, ty vole, tak teraz som sa fakt zákol. Prosím, že to auto nevybuchne. Wow! Ty vole, kam sa hrabe Hiroshima na tento výbuch? Dopredu, tak toto bol najväčší výbuch, aký som kedy videl vo videohre, no to ma poser. Tento ploz nemal šancu. Dopredu, tu ich bude ešte veľa, asi toto si pamätám z pôvodnej hry, tu som umieral. A tak to bolo hlavne kvôli tomu, že keď som hral Mafiu na kompe poprvýkrát, tak ja som mal na klávesnici zaseknuté dvojité V, takže ja som v kuse bežal dopredu. Tak keby som hral zasrané Subway Surf... Ty vole, smrť tak trošku zabudol, že už tam nie som. A ten výbuch ho síce líznul, ale líznul ho smrteľne, za čo som rád. Žiadne diery... O, do prdele. Tommy, ten stôl! Panikárem teraz momentálne.
To toto je tak na hovno uhol. Mám ho. Padnete mu do zad. Ja ti dám, padni mi do zad. Ty vole. Niekedy mi tie animáci prídu fakt ja trošičku také bullet sponge. Pokiaľ mi nedáte ten headshot. No je tá streľba celkovo do nich. Ten gunplay sám o sebe je v pohode, ale ten pocit zo streľby je taký, že proste parchanta síce to cukne dozadu, ale to je všetko. Tým nábojom tak trošku chýba tá váha, keď si to porovnáte napríklad s Red Dead Redemption 2, to je vole, ale tak Rockstar mal vždycky, no už od GTA 4, dosť dobrú fyziku, čo sa streľby týkalo. Takže ten pocit zo streľby do parchantov tam bol fakt uspokojujúci. Okej, okay, našiel si ma, ale spolu so mnou si našiel svoju smrť, takže ja by som sa netešil na tvoje mesto. Držím hubu. Potrebujem iný uhol. Tomas? To si ich ťahajú z prdele, tie molotovy. Tak som mu tam poslal. Okej. Okay. Parchant práve prebehol cez oheň. Obhorel. Jak zasraná klobása. A behom sekundy sa z toho spametal naspäť. Wow. Ty vole, Sergi, ona mňa posiela svoju elitu. Tuto je vidno. Tuto tam je ďalší sniper. Zabilo to toho smrda za autom? S tým moc nepočítam. Potom, čo som videl, jak ten výbuch odmrdal mocne tú bránku, tak ty vole, ja neverím žiadnemu výbuchu v tejto hre. Tak, ešte raz tento vymrdaný barel, ktorý sa postaral o úplne nikoho tentokrát, no tak to som fakt rád, že som do neho vystrelil. OK, mám 11 nábojov do 1911, hore je sniper, tu na je parchant. No už není, ani neviem čo mal za zbraň. Ale hlavne sa bojím toho snajpera, ktorého si nie som úplne istý, že trafím na takú vzdialenosť s koltíkom. Do prdele, to je taká sračka, ja som si nečakoval toho snajpera, som sa zameril na toho zmrda s brokou. OK, takže toto by sme mali. Vymenil som si revolver, teda vymenil som si 1911 za revolver. Do prdele, nemali by sme to. Ja potrebujem krytie. Tommy. Ty pičo, kde sú? Ja sa potrebujem dostať hore na túto väžu, pretože tam je odstreľovačka. A našiel som aj nejaké náboje do toho sna práve teraz, čo som si všimol až teraz. Takže to je dobre. Ty vole, tu je nula krytia. OK, je tam krytie, ale potrebujem prebehnúť túto platformu. Tommy! Les na ten rebrík. Toto je vrcholne na piču, toto je tak na hovno, že neverím. Prečo to je mačka? Teda líška, to je collectible? To som si nikdy nevšiml. Skurvená líška. No konečne je táto sračka čistá a teraz aspoň viem, že nemám liesť na tú väžu, pretože poskytuje nula krytia a to drevo je len kozmetické. Takže Sergio beží niekam tamto do prdele, a keď by som sa asi nemal kryť za tieto drevené bedne, ktoré nemajú nič iné okolo seba. OK, ja sa bojím, že mi niekto vyjde stať, ale vzhľadom na to, že tam je výbušný barel. Ja som povedal, že to nebudem používať, tú paľbu na slepo, ale aj tak som to proste musel skúsiť. Ja som vedel, že mi to nevíde, že to bude k hovnu. Bro tam proste začal robiť drepy. No, zdá sa, že paľba na slepo a jemu bola k hovnu. Som rád, keď vidím, že herné mechaniky fungujú nielen v môj neprospech. To prdele, tak toto je k hovnu. Ty vole, tu je lekárnička. Ale ona je v inej miestnosti. No to prdele, ty vole, ja teraz fakt neviem. Ja sa bojím kryť za čokoľvek, čo tu je. No aj za mnou je parchant, takže ak ma ten obehne, tak som slušne povedané docela v piči. Okej, hlavička, takže môžem zabehnúť späť za toto. Ja ten barel rozstrelím len tak preventívne, aby to neurobil niekto z nich. Prípadne, aby mi tam niekto nehodil molotov. Do prdela mne došli náboje. No a náboje sú samozrejme tam, kde je ten zmrt. Ak vybehnem vonku, tak tam ma čakajú dvaja, ktorí sú pripravení spraviť z mojej prdele sito. Takže ja
Spravím jeden maličký riskantný krok, zabehnem sem, späť tu. A počkám si na tohto zmrda. Rozstrieľam mu vtáka, pretože jo, tak som to plánoval, rozhodne som nechcel dať headshot. A teraz musím byť opatrný. OK, ďalší. Náboje, molotov, ty vole, aké šťastie, že to je molotov a nie granát, ty vole, no tak teraz to som fakt rád, že to vidím. Keď máme náboje, prečo je tá lekárnička zvonku? Kto dá lekárničku v dokoch, v nákladnom priestore zvonku? To čo je za logiku, kto to dizajnoval, kto bol ten architekt? Kto bol ten mysliteľ toho, že dáme lekárničku von, namiesto toho, aby bola vo vnútri? OK. Čisto. Ty vole, tak to je fakt majstrštyk design lekárničky. Keď máme kľud, alebo ty vole, toto nevyzerá, že máme kľud. Tu bude ešte jedna hrstka minimálne. Ty vole, tam je druhá lekárnička. Nič nevyťahujte, chlapci. Ja by som bol fakt rád, ak by sme mali kľud. Keď odkiaľ mi nabehnú? Aspoň viem, že za mnou je... To prdele, aspoň viem, že za mnou je lekárnička, takže prípadne, ak dostanem nejaký damage, tak tam môžem zabehnúť. OK, ja tam mrsknem ten molotov a ja budem veriť Tomovi. Tak to sme si pekne vymenili. OK, ja trafil som ho... O, počujem, jak tam horí. No nádhera. To bolo, ak by to bol granát, tak vám garantujem, že toho parchanta to lízne, vyzuje mu to maximálne do pánku a zmrt bude veselo ďalej po mne páliť. Mám tie, hovno máš. No ja mám tiež hovno, vzhľadom na to, že som nad ním. Toto je na hovno, to je tak goofy, je prestrelka toto. Ty vole, dobre, že nestihol vystreliť. Ak by vystrelil teraz, tak by mi to zobralo buď všetky, alebo väčšinu životov, čo mám. Čo by nebolo cool. Keď kde je ten zmrt? Keď mám dosť nábojov... Bude tu na niekde, že? Za týmto vagónom. Do predela za týmto vagónom, alebo čo to je. Jop! A nechcem si na ňo vymrdať posledný molot. Ja môžem mať len dva smrdi, môžem mať všetky. To vždycky tak rozmrdá, ak ja zabehnem do iného krytu a on proste zabudne, že už tam nesom. A mrskne ten molotov. No po ničom. K ničomu. Je tam barel? Ty vole, ja nebudem riskovať ten barel. Prečo to mi mierí na ten vagón namiesto toho, aby mieril na toho zmrda? Prohľadni signalizační skřínku. OK, ja to spravím hneď potom, čo si vezmem tu na lekárničku, nebudem riskovať. No hádam a dúfam, že toto boli poslední parchanti, pretože ty vole... Dosť možno najbrutálnejšia prestrelka, zatiaľ. Tak, uvoľníme brzdy. A nájdeme Sergia. OK, to je všetko. Nájdi cestu do skladu. Ja si myslím, že cesta do skladu sa mi našla sama. Do prdele, co to kurva bylo? Do prdele. To kurva nejakej vlak? Nie, čurák, to je konský záprah, more. No jasné, že tu ešte bude nejaká skupinka. Ty vole... Vyjde mi molotov takto? Aj. Toto bolo zbytočné, mal som si to pošetriť na väčšiu skupinku, potom to rebríku asi nevidím hore, čo? Nevyzerá to tak. OK, toto ma trafí, to som... To mi skáž na tie schody, to je idiot ten Tomas! On fakt nevylezie toto tu kvôli ničomu, on to proste neprelezie. Ty vole, tá... Tá ilúzia toho, že som tam mohol vyliesť. Nenávidím to. To bolo, ja teraz rozmýšľam, že som si vymrdal tú lekárničku úplne zbytočne, ale mal by som mať checkpoint.
tu na potom, čo som narazil ten vlak. To znamená, že by som mal mať logicky aj svoje životy naspäť, ktoré som mal, no pred tým checkpointom. Keď to sú ďalšie náboje aspoň. Molotovy mi to síce nedoplní, ale tak náboje sú lepšie než nič. Okay. Preto tam musím počkať na vhodnú chvíľu, toto je jak zasraný ťahový súboj. To hrajem nejaké staré Final Fantasy... O, do prdele. Hrajem nejaké snad staré Final Fantasy na to, že musím počkať, kým Parchan vystrelí, potom vykúknem ja, potom on, potom ja, potom on. To mi... Ja prisahám. Na popol mojej babky, že... Ten Tommy sa niekde nekrie, buď nenabíja, alebo nezalezie do krytu. Koľko fľaš toho molotovu majú zmrdi narvanú v prdeli. Teda narvaných v prdeli. Toto nie je možné. OK, takže momentálny stav k pomere moje životy versus parchanti ostávajúci v tejto miestnosti je kurva prosím lekárničku versus kurva prosím nech už tu není nikto, pretože ja už to nezvládam. O, ty vole, lekárnička! No ty vole, tak to je jak na zavolanie. Daj to sem, naper si ten obves rovno do hrdla, Tommy. To prdele. O, to je Sergio, no konečne. Ja by som toto nevravel. Pretože ja si myslím, že Morello, vzhľadom na to, že je taká horúca hlava, po smrti svojho bratka nebude moc rozmýšľať racionálne. Ten si mne škrábnul, blbečku. Snad si nemyslíš, že bys mě dokázal zabít. Co jsem ti říkal? Na mě nikdo nemá. Takový štěstí nemáš, šmejde. Počkej. No? A tu nadošlo parchantové šťastie. Takže dámy a páni, vzhľadom na to, že celá táto misia mi vyšla krásne na celú jednu epizódku, tak toto je ten bod, kde by som zakončil toto video. Takže dámy a páni, ak ste došli a sem na koniec tohoto videa a páčilo sa vám, hoďte tam like a odber, ja budem veľmi rád. Samozrejme vám tiež ďakujem za podporu u predošlej časti aj u tých minulých. No a v ďalšej epizóde, ktorá by mala začať cutscénou asi, sa pozrieme na to, čo budeme robiť ďalej. Ale taktiež hádam, že to bude nejaké brutálne mrdanie Morella do prdele. No homo samozrejme, tým myslím, že mu zasa pôjdeme po krku, teda nepriamo jemu, ale nejakému politikovi, policajtovi alebo ďalšiemu bastardovi, ktorého má Morello v kapse. Takže dámy a páni, ešte raz, toto je všetko pre túto epizódu a ja sa s vami lúčim. Nazdar!